do kruhu. Beží. A ešte dvaja by mali byť. Suka odišla a... Doraz niekto. Stoj! V pohode. Ešte sa zamotáš. On už boli? Hej, to ti tiež povarí. Rozložené stále ešte prirodzené. Vážení športoví priatelia, v prvom rade, kým prídem k ukončeniu a vyhláseniu vlastne víťaza výstavy, tak by som sa chcel veľmi pekne poďakovať organizátorom za pozvanie, za to, že tu vytvorili príjemný kinologický stánok dnešný deň, za to, že som mal možnosť vidieť veľmi slušné zvieratá. Samozrejme vám za korektné vystupovanie. Kruh sa nám prezentuje na prvom mieste víťaz triedy dorastu, pes veľmi nájdený prvý. Za ním nasleduje Sučka, víťazka triedy dorastu, veľmi nájdená prvá. Potom nasleduje Sučka z triedy mladých, víťazka triedy. Sučka z triedy dospievajúcich, nasleduje ďalšia víťazka triedy pes, víťaz triedy dospievajúcich a na konci sa nám prezentuje víťaz dospelých psov. Čiže týchto 6 jedincov sú zvieratá, ktoré dneska na tejto výstave dostali titul víťaz triedy a boli prví vo svojej danej triede. Chýba nám tu Sučka z triedy dospelých, tá sa ospravedlnila, a pes z triedy mladých. Ja som sa pre dnešný deň rozhodol tak, že víťazstvo dáme a bude to katalógové číslo 44. Gratulujem. A dáš pohár. Foto. Co? No. No je. Siadaj, siadaj. Jasne. Po to som ho vyrovnať a idem. Daj trochu.